Premiér, minister vnútra a policajný prezident majú vyhlásenie k aktuálnym informáciám o vražde novinára. Lukáš? Urobíme všetko preto, aby sme tento ohavný zločin vyšetrili a vrahov potrestali. Aj preto sme sa rozhodli ponúknuť týchto 1 000 000 eur pre toho, kto naberie odvahu a poskytne vyšetrovateľom také informácie, ktoré pomôžu odhaliť páchateľov. Zároveň však musím povedať jednu vec. To, čo ste si dovolili voči hlavnej štátnej radkyni, to už bolo cez všetky hranice. Je neprípustné, aby novinári vynášali súdy voči nevinným ľuďom, za ktoré sa raz budú musieť ospravedlniť. Im tam stojí kuklát. A s automatickou zbraňou. Ja už ničomu nerozumiem. Dovolte mi vás teraz informovať o nových skutočnostiach po vyšetrovaní dvojnásobnej vraždy. Momentálne pátrame po dvoch osobách, ktoré sa v čase vraždy pohybovali v danej lokalite a sú známe drogovou kriminalitou.